Myslíte si, že ženy letia len na stvalovcov? No, budete prekvapení, akí muži začínajú byť v kurze. Tak ako je to s vami, milé dámy? Naozaj vás priťahujú muži, ktorí sa rozumejú počítačom? Alebo ste skôr na chlapov, ktorí sa vyznajú v motoroch? Zostaňte s nami. Teraz by mali spozornieť najmä muži a najlepšie tým nezadaní. Nové prieskumy zistili, že ženy túžia po mužoch, ktorí sa vyznajú v počítačovej technike. Doba ide dopredu, zatiaľ čo pred 20 rokmi leteli ženy na automechanikov, dnes ich vraj vystriedali počítačoví machri. Že nám vlastne imponuje ich mužská uhladenosť, jemnosť, rozvážnosť, komunikačný takt a celkové pokojné duševné ladenie, ktoré v ich osobnostnej štruktúre väčšinovo patrí. O tom, že ženy priťahujú, nazvime to modernejší muži, sa presvedčil aj tento počítačový technik. Partnerku si vraj dlho nehľadal. Vedela, čo robím a možno aj to mi pomohlo. Tak ako je to s vami, milé dámy? Naozaj vás priťahujú muži, ktorí sa rozumejú počítačom? Alebo ste skôr na chlapov, ktorí sa vyznajú v motoroch? Mne sa páčia muži s lyžiarskými stehnami, také ako máme muž a ten pracuje za počítačom. Taký, čo sa nabúra dobre do banky, kde je dobre moc peňazí. Ale 5 miliónov, že? No, eur. To by bolo, áno. No, takého áno. Muži, ktorých sme oslovili, však majú na to jasné vysvetlenie. Dneska tí ženy idú viacej po finančnom zabezpečení, jak dá sa povedať po láske. Keď nemáte konto, nemáte nič. A čo si o týchto tvrdeniach myslia ženy? A zrejme na tom bude aj niečo pravdy. Veď už staré mami hovorievali, že tam, kde nie sú peniaze, aj láska sa vytratí. Roman Rudkaj a Peter Ziman, televízia Markíza. Nová éra speváckej súťaže Superstar pokračuje na Markíze a dnes večer tak si ju rozhodne nenechajte ujsť. V televízii doma uvidíte výborný český film Aniel s diablom v tele. No tento týždeň bol mimoriadne bohatý na udalosti. To áno. A my sme radi, že ste ich sledovali práve v televíznych novinách na Markíze. Tak si ešte oddychnite a dovidenia. Dovidenia.